Ako vám šlo silvestrovské otváranie šampanského? No, ak nerozumiete mojej otázke, tak to asi nepoznáte sabráž. Ak nerozumiete ani teraz, tak si pozrite nasledujúcu reportáž Mariana Lechana. Šampanské sa dá totiž otvoriť aj šablou. Podľa majstra tohto umenia však sabráž patrí medzi aktivity z kategórie doma to radšej neskúšajte. Vyzerá to takto. Ak ste predsa len nestihli zaregistrovať, čo sa vlastne stalo, pozrite si záber na otváranie fľaše šablou. Nakrútený špeciálnou kamerou je 8-krát pomalší, ako je prirodzený čas. Som sa bála, že na nás vyletia tie črepine, ale všetko v pohode. Z fľaše odletí iba jeden kus, korková zátka s koncom hrdla. Keby sa nám aj nejaké čerpenie vytvárali, tak v podstate pretlak také fľaši sa prirovnáva k pretlaku pneumatiky nákladného auta, kedy vlastne nedovolí ten tlak, ktorý odchádza z tej fľaše, aby sa dovnútra niečo dostalo. Efekt otvárania fľaše šablou dokáže očariť davy, no predvádzať to môže iba profík. No je to veľmi zaujímavé, pretože vlastne je to súčasť tej kultúry o víne a podľa mňa je to veľmi impozantné. A to ešte neviete, že fľaša šampanského sa dá otvoriť aj šálkou na kávu. Všimnite si, že Andrej naozaj v ruke drží šálku. No, vyzerá to, že to nebude moc zložité. Zlatý klinec programuje otváranie fľaše pohárom na šampanské. Upozornenie na záver, netradičnými spôsobmi sa dajú otvárať iba fľaše s korkovým uzáverom, no a vo vnútri nesmie byť šumivé víno, ale iba pravé a drahé šampanské.